Čusko ľudia, moje meno je Fibo a zdravím pri prvom tutoriáli na počítači a bude to, jak si ľahko vyčistiť počítač od nejakých debilín, to vám poviem, a bude to úplne ľahké, bude to krátočký tutoriálik. Otvoríme si internet, túto stránku vám dám do popisku videa, stiahnete si. To sa vám otvorí. Clean Master sa vám otvorí a tu sa to samé bude skenovať a vyčistí vám to. Mne to už ide rýchlo, lebo ja som to skenoval pred chvíľkou, aby mi tu nič nesekalo pri tomto videu a vidíte, takéto to je strašne ľahúčké a dúfam, že dáte like a podporíte ma. Vidíte, že sa pamäť troška vymazala, lebo tie nedôležitejšie programy, vidíte, mi išli preč a tie, čo potrebujem, mi tu zostali, napríklad Avast, Skype, Chrome, internet a tak ďalej. Takže toto je veľmi dobré. A už sa s vami lúčim pre tento diel. Dúfam, že vám to potrvá trochu dlhšie, že kým sa vám to stiahne a tak ďalej. Ale naozaj dúfam, že že vám to pomôže, aby vám nesekal tak počítač. A jak som si to vyčistil, úplne vynikajúce dobré počítač ide. A dobre, a takže díky za tú podporu 13 odoberateľov, preto som si pripravil toto. A uvidíme sa pri ďalšom nejakom takom tutoriáli, o čom si napíšete už na Facebooku. A ja sa s vami lúčim. Čusáčik.